Ahojte, vitajte na mojom kanáli. Dnes som pre vás pripravila video s názvom predstavenie priadze. Neviem, nenapadlo ma, ako to inak nazvať, ale tu by som vám v tomto predstavení priadze chcela porozprávať o priadzi, ktorú ste vlastne doteraz mali možnosť vidieť vo všetkých mojich videách. Je to priadza Yeti. Ako vidíte, sú tu nádherné farby. Je tu naozaj e, široká farebná škála. Bledoružová, bledomodrá, biela, bledohnedá, tmavomodrá, taká e, bledunko pomarančová, taká ja ju volám marhuliková. E, potom sivá, čierna a verím, že je oveľa viacej odtieňov. Ja mám k dispozícii zatiaľ len tieto. Je to taká hrubšia priadza, počkajte, vyberám si túto. Na stov som doteraz pracovala, poznáte ju veľmi dobre. Je to taká hrubšia priadza, je to vlna, v podstate vlna. Je to, nie je moc jemná, E, dokonca ja by som povedala, že je až hryzľavá. Ja mám rôzne... E, ja mám na, na to som citlivá. Proste ja si kupujem, keď si chcem robiť projekt, e, sveter napríklad, tak si kupujem detskú priadzu, aby som si bola istá, že budeme kunka a nebudeme hrísť, štípať. E, samozrejme to som ja, je to individuálne. Každý máme iné preferencie, iné pocity, iné cítenia. Čiže uh, ja by som túto vlnu nevolila na projekty pre deti, uh, tiež by som na, na projekty na teplejšie dni by som ju nevolila, lebo je hrubá, je teplá. Je to inak úžasná priadza, Ja ju mám veľmi rada, napriek tomu, že by som s nej sveter nechcela, nemohla mať, ale je úžasná. Preto jej mám k dispozícii toľko, také zásoby mám. Som si tak zadovážila, aby som mohla, lebo ju rada používam na papučky, ako som vám už ukázala. Ďalej by som si z nej spravila vestu, taký kabátik, ale tak, aby mi nešiel moc ku krku. Tam by som zvolila kombináciu s jemnejšou priadzou. Proste by som si z tohto robila a si aj robievam projekty na chladnejšie dni, keďže ona je hrubá tak aj hreje. No a dovolte mi, aby som vám predstavila priadzu Yeti. Na štítku tej priadze máte veľmi, veľmi e, úžasné informácie od výrobcu. Výrobca je Vlnab Collection, je to český výrobca, čo ma veľmi teší, že v Čechách sa vyrába takáto úžasná priadza, takže ja preferujem priadzu od českého výrobcu. S radosťou ho podporím, lebo jeho priadze sa mi veľmi páčia. Čiže výrobca sa volá Vlnap AS. Neviem, či to vidíte, či mi to dostatočne zaostrie, aby ste to videli tu vlastne na štítku nájdete kontakty toho výrobcu, webovú stránku. Ja vám odpíšem vám tieto informácie do popisu, dole pod videom, v popise nájdete tieto informácie. Ďalej na štítku máte uvedenú gramáž, vlastne gramáž, tu je gramáž a metráž. Čiže 100 gramov voľný obsahuje 147 metrov, sa rovná vlastne 147 metrom. Tu máte informáciu, že je to 100% akryl. Vlastne tu na tiež, pod tým, že 100% akryl. Volna collection. A ďalej tu na máte uvedenú tabuľku, kde máte uvedené hore. Horný riadok sú dámy, spodný riadok sú páni. Vlastne hore sú dámske veľkosti, lomitko, koľko potrebujete priadze, na akú veľkosť. Ďalej máte tu na uvedené odporúčané, ako máte s tou vlnou e, pracovať, ako ju máte ošetrovať, čo môžete, čo nemôžete. Tu máte ďalej veľ, odporúčanú veľkosť e, háčika a ihlíc. Ďalej tu máte takéto čísla. Sú to veľmi dôležité čísla, kde vlastne máte e, farbu, je to kód farby. A kedy vlastne bola vyrobená. E, tu táto farba, tento kód farby je veľmi dôležitý z toho dôvodu, že by ste si potrebovali priadzu ešte dokúpiť. Čiže pôjdete do obchodu, najlepšie, ak máte k dispozícii ešte tento štítok, ja si štítky odkladám, aspoň jeden štítok si vždy odložím, a kým som si není istá, že už viac priadze nebudem potrebovať. A keď náhodou potrebujem dokúpiť, tak idem do obchodu so štítkom, ak kupujem cez internet, tak výrobcovi vlastne pošlem štítok a prosím ho, či by mi mohol k nemu, uh, podľa toho štítka, či by mi mohol tú priadzu dohľadať. Čiže tu máte kód farby a kedy bola tá priadza vyrobená, konkrétne vlastne toto kopko priadze. A to je vlastne asi všetko. Niekedy ešte výrobcovia tam uvádzajú, uh, taký vzorkovníček, že koľko potrebujete očiek a koľko riadkov, aby ste mali napríklad 10x10, štôrček 10x10. Tu na to konkrétne nie je, ale to nevadí, to sú taký vzorkovníček, ľahko robíte sami. Takže to je asi všetko. Toto je, je priadza Yeti od českého výrobcu Vlnap Collection. Mám ju rada na také teplé projekty. Hlavne na tie papučky, aby mi to nohy dobre zohrialo. Tak vám ďakujem za pozornosť. Dúfam, že vám moje, moje predstavenie priadze pomohlo, uh, aby ste vlastne vedeli, čo to je za priadza, s ktorou som zatiaľ pracovala. A keď budete ďalej hľadať um, akú priadzu, tak možno, že sa vám aj táto priadza bude páčiť. Tak vám ďakujem ešte raz, prajem vám, nech sa vám darí, vo všetkom, čo robíte. Opatrujte sa a dovidenia pri ďalšom videu. Ahoj!